ak uvidíte toto video, tak ho určite nepúšťajte mojej žene, lebo už ma nikam nepustí. Na začiatku to znelo super. Píla, rokli na veľký Sokol a odtiaľ na finish Suchej Bele a odtiaľ dole na bicykli do Podleska. A potom prišiel ten úžasný nápad, čo takto zbehnúť 500 metrov výškových dole po výdení Veľkého Sokola, aby som mohol znova výjsť 500 metrov výškových hore dolinou Sokola. Sem moc turistov nechodí. Ten chodník je úplne brutálny. Som zvedavý, ako to bude vyzerať hore. Prvý vodopád v doline Sokolej, takzvaný skalný vodopád. Nachádzam sa pod najvyšším vodopádom Slovenského raja, teda v Sokolej doline, a pod takzvaným závojovým vodopádom. To je prvý rebrík, prvá časť, inak je to brutálne stúpanie na niekoľko častí rozdelené. Priznám sa, že som to asi trošku prehnal. Hej. Opatrne. Vyšiel som ten vodopád, ale na budúce viac rozumu. Je asi 6 rebríkov rozdelených, niektoré dlhšie, niektoré kratšie. Fuj. A ešte keď v polovici toho jedného mi začal fúkať studený vietor na ten rozhorúčený organizmus, no, tak som sa normálne zľakol. A keď už som si myslel, že je to všetko to najhoršie za mnou, ale čo si ešte predo mnou a nevyzerá to vôbec dobre. Už som myslel, že záverečná časť, no a dúfam, že toto bude záverečná. Konečne záverečná časť ďalšieho vodopádu v Sokolej doline a už dúfam, že je to koniec. Tak vyliezol som Sokoliu dolinu. Som na totálku mokrý, celý, takto som nebol niekedy sa do jazera videl. V každom prípade každému odporúčam, kto chce slovenský raj bez turistov a naozaj, že najvyššie vodopády, alebo teda najvyšší vodopád slovenského raja, tak Sokolia dolina. Ale neodporúčam nájsť si tam nejakú kratšiu cestu a neísť to určite ako ja cez roklinu Veľký Sokol a potom klesať do doliny a tak hore. Teda pokiaľ nie ste naozaj skúsení. Ja som dnes išiel určite za hranicu svojich schopností. Teda nie za hranicu, ale na hranicu.